Ahojte, tu je Beky a dneska sme na našej terase a chcela by som vám ukázať môj nový denník s diamantovým malovaním, do ktorého by som si chcela značiť, čo som kedy začala a čo som kedy skončila. Na internete som ich našla teda veľa, týchto denníkov alebo zápisníkov, ktoré si môžete vyzdobiť tým diamantovým malovaním, ale teda veľmi sa mi žiadne nejak nepáčilo. Všetky sú to takéto detské verzie, také pre deti. A toto je asi také jediné, ktoré sa mi z tých najviac všetko páčilo, ale teda už si potrebujem zapisovať, tak som si vybrala tento, že tento si spolu ozdobíme, spolu nachystáme. Kúpila som to na Alze, nájdete tam tiež aj obrazy na Alze a všelijaké tieto pomôcky a denníky, tak kúknite aj Alzu. Takže takto si to vybalíme. Máme tu toto základné pero, základnú misku s tou lepivou hmotou. To odložím medzi tú ostatnú kopu, ktorú už mám. Nebudem to používať, lebo už používam to svoje takéto lepšie pero. Mám tu ešte na ňom aj gumičky, aby sa mi to vôbec nešmýkalo. Jeden a viac. No a teraz tomuto zošitku. Ja už som si to dopredu otvorila, takže už prvá reakcia nie je zaznamenaná. Ale teda je to takéto tenučké, obyčajný zošit s riadkami a malou morskou vílou. A teda malá morská víla aj na vrchu. Je to ešte zalepené. Uvidíme, či to vydrží to lepidlo, lebo príde mi také slabšie, ako keď robím tie moje výkresy, obrazy. A teda prekvapilo ma, že tu nie sú žiadne čísla. Ale teda tak nie sú to zložité farby, budem to vedieť. Ale neviem, či je to určené pre malé deti, tak snad to vedia. Rozoznate to zelené, uvidíme. Tu máme ten návod k tomu, že ako to robiť. Som zvedavá, či to bude takéto pekné, jak je to na tom obrázku. A teda tu už máme tie sáčičky malé. Fialová, modrá, tu máme vysypanú svetlo, zelenú. Ani mi nepríde zase, že toľko farieb. Tu sú takéto tieto veľké. To pôjdu na tieto. Som zvedavá na to. To sú ešte takéto hviezdičky. A teda pekné sú, ľúbia sa mi, také farebné. Leskle, je to také viacej leskle. Toto balenie je teda roztrhnuté. Pravdepodobne sa z tohto sípe niekde. Kde to máš? Toto je roztrhnuté. No, ružová. Pekné farby, ľúbi sa mi, teším sa na to. A chcem to teda spolu s vami vyzdobiť. Ale najprv si teda to nachystáme do takýchto. Som si z AliExpressu kúpila. Vyzerajú to jak nádobky na tic-tac. Také lepidla. A tieto nádobky úplne jak tic-tacové. Len sú troška menšie, by som povedala. To vyberete, nasypete. Nasypem si to zatiaľ do tohto. Polku už mám minútu. Tam si skladujem diamantiky, ktoré mám také uložené do zálohy. Že kebyže do budúcna budem potrebovať, čo mi zostalo z iných obrazov. Tak, teraz tam presypame vlastne tieto. Dúfam, že to nebude plné statickej energie. Šup, jeden. Sme teraz na dvore, lebo deti už spia cez obed. Manžel je doma a hanbím sa pred manželom, aby som takto rozprávala do telefónu. Musím to hneď hádzať do koša, lebo mi to lieta tu. Ešte som nerobila s takýmito diamantami, takýmito veľmi žiarivými. Strašne sa mi ľúbia. Ale videla som jedno YouTubeové video, kde jedna pani z Ameriky tiež robí tie videá, že čo všetko si nakúpila, aké diamantové malovanie, aké obrazy a robí proste každý deň 2 videá, postne na YouTube. A ukazovala tam jedno takéto video o nejakej novej stránke, ktorú objavila a bolo to všetko tieto kryštálové diamantiky. Nie tieto sú obyčajné ružové, fialové, ale takéto kryštálové.
Tie sú strašne pekné. A našla takú stránku, ktorá robí obrazy len čisto s týmito kryštálovými. Tak to som hneď musela pozrieť a že teda chcem si to objednať, ale teda nedodávajú do Európy. A som zvedavá, jak to bude ďalej vlastne s tými, kvôli tým americkým clám. A Trump, čo vymýšľa, že či vôbec si budeme vedieť ešte niečo z Ameriky objednať, keďže ja si tá odtiaľ rada objednávam, čo je Diamond Art Club, tak proste milujem tie ich obrazy. A teda keď už si nebudem môcť objednať odtiaľ, no tak to ma bude teda veľmi mrzeť. Ale tak trh to vždy nejako vymyslí. A dúfam, že Trump sa spamätá a tie clá nedá teda také. Uvidíme. No ale bolo mi ľúto, že z tej stránky, kde sú len tie kryštálové diamanty a obrazy len z tých kryštálových diamantov, že sa to nedá objednať. To ma troška mrzelo. Lebo boli tam tiež nádherné kúsky, ktoré si viem úplne predstaviť, že sú čisto len z takých kryštálových, že to by vyzeralo dokonalo. Ale tak čo už. Možno časom, keď sa tá stránka rozrastie, sa to bude dať objednať. Momentálne stále robím na tej ružovej žene. A teda to je taká strašná piplačka. To je tak neskutočne konfety. Proste tak je to tam rozsypané tie farby. Je to len 24 farieb. A na každý ten kúsok, čo si ja nachystám, ktorý budem robiť, že 10x10 cm napríklad, tak proste všetkých 24 farieb tam viete využiť. A čo si myslíte, že je iba akože taký veľký blok jednej farby, tak vždy sú tam 3-4 podobné farby, ale vyzerá ten obraz úžasne. Je to proste strašne konfety, ale vďaka tomu vyzerá ten obraz neskutočne dobre. Ale teda je to babračka, trvá mi to strašne dlho. Ale už rozmýšľam, že čo budem robiť ďalšie. Dokončila som malý projekt, čo mám z Diamond Art Clubu, tie mini série. To sú pekné. Čo mám tie mini série, tak som dokončila to Wonder of Nature, alebo niečo také. Kde boli také krajinky. To ma strašne bavilo, to bolo super. To som dokončila, ale ešte mi zostáva jarná kolekcia, tento minisetík. Ale tu musím zničiť tam statickú energiu. Lebo v tých sáčkoch je tak neskutočne nabombovaná statická energia, že sa to nedá presýpať z tých sáčkov do takýchto nádobiek. No, ešte toto musíme. Nejaksik. Ja používam takýto štamprlíkový pohár, kde si to vlastne sypem aj z tej misky, kde vám to zoradíte diamantiky. A tam si to vždy vysypem z tej misky a potom sa mi to ľahšie z tohto pohárika presype späť do tých malých nádobiek, ako keby som to mala priamo sypať do tých malých nádobiek. No, toto už máme statickú energiu, ani mi to nejde. Dobre, to máme hotovo. Milujem zelenú farbu, tak by bola škoda, keby som prišla o tieto zelené. Tie sa mi asi najviac páčia, s tými bielými, striebornými. Vidíte, a takto si to nasypem do toho pohárika a ľahšie sa mi to presype z toho pohárika, ako keby som to mala presypávať z tohto. Rovno sem to by mi povyskakovalo. Takto to rovno nasypem do toho pohárika, z pohárika sem a nemám nikde po stole bordel. A ešte jedné zelené, tmavo zelené a máme hotovo. A pôjdeme to robiť. To by mohlo byť rýchlo, snad sa dovtedy deti nezabudia. Dobre, takže toto môžeme schovať. Toto môžeme schovať. A zostane nám tu teda tieto krásne farby. Takže máme ten zošitiek. A ideme si to porobiť. Takže používam toto svoje pero. Tie gumičky som si tu dala navyše. Mám pocit, že sa mi to menej šmýka a lepšie drží ešte. No. Nie sú to čísla, skúsime dať najprv tieto hviezdičky, som na to zvedavá. Či to tam vôbec bude držať. Ešte dáme asi ručne. Ešte som takéto nerobila, tak snad to nemusím dávať dole všetko. Dobre. Uvidíme, jak dlho to tam vydrží.
A jedna nám zostala navyše. Dobre, my sme mali hviezdičky. Dáme tieto. Veľké diamantiky. No uvidíme, jak to bude tu držať, lebo tu je to prehnuté. Kde sa spája ten zošit, tak tam je to také... Je tam taká medzera, tak sa na to tam bude držať. Dobre, tu nám nezostalo žiadne. A jedno nám tiež zostalo. Tak. Jeden nám zostal. Dobre, dáme asi tieto ružové. Tých poslali celkom dosť, na to, že ich tu vidím iba nejakých pár. A toto je super, hneď vidíte, že ktoré sú otočené. Takže tu máme všetko. No a jak si to sypem? Najprv si to vysypeme sem. Vysypeme sem. A potom si to vysypem sem. Tu vidím, že máme... Toto bude asi najsvetlejšie. Či toto je žltá? Toto bude to najsvetlejšie. Potom je takáto zelená a potom je tmavo zelená. Hej. Takže to je tá stredná. To bude táto. Tak. Dobrá. Máme vlasy. No. Sranda je, že to není rovno, takže tu multiplacer asi nevyužijem. Je to všetko takéto jedna ďubka.
No ahojte, máme tu druhý deň s touto krásnou morskou vilou. Takže toto je zatiaľ, čo som spravila. Vidíte, tie hviezdičky sme dávali ako prvé, tieto veľké diamantiky sme dávali ako druhé a potom sme robili tento krásny zelený chvost. Škoda, že v tom telefóne to nie je vidno, ako krásne sa to leskne. A potom s mojimi deťmi sme tam ešte dali troška vlasov a túto vodu. A už zostáva len táto modrá časť. A tu dokončíme teda teraz. Tak už máme celú morskú vilu hotovú. Ešte nám zostávajú tieto posledné biele guličky, diamanty. A to sú také väčšie diamanty ako tieto tieto vedľa nich. Vidíte? Také väčšie. Tak to tam dorobíme všade a budeme mať hotovo. A konečne budem mať zápisník pre svoje projekty a budem si zapisovať, že kedy som čo začala, kedy som čo skončila. Rozmýšľam, že si tam dám aj moju obľúbenú farbu z toho projektu, lebo občas sa mi stane, že naozaj sa mi veľmi zapáči nejaká farba, ktorú si hovorím, že tu si musím poznačiť. Ešte tu je jeden a to je asi všetko. Tak, máme hotovo. Myslím, že to vyzerá úplne úžasne. Nečakala som to. Takže kúpila som to v Alze za 10 eur. Takýto obyčajný zápisníček. Takže budem si tam zapisovať. Môj prvý projekt bol Steady za 5 eur. Takže tu si napíšem, myslím, že to bolo vo februári, teda kedy som to začala, kedy som to skončila. Niekto si píše aj, že kedy si to kúpil. Takže opäť sa mi to vyplo, lebo som mala plnú pamäť. Musím si to nejako poriadne prečistiť, aby som mohla nahrávať tieto videá. No, takže kde som hovorila, takže zápisník, budem si tam písať, že kedy som začala, kedy som skončila. Chcela som povedať, že niektorí si píšu aj, že kedy si projekt kúpili, lebo predsa aj ja mám kúpené nejaké projekty, ktoré mi už 3 mesiace napríklad stoja v skrini a čakajú, kedy príde ich čas. Takže tieto veci tam budem značiť. Chcem si tam dať rating, že ako moc to bolo konfety alebo blocking, teda že ako moc náročné to bolo a také nejaké zhrnutie. Možno som ešte rozmýšľala, že by som si tam napísala, aké aktuálne životné situácie v danom momente som riešila, lebo predsa pri tom diamantovom malovaní, teda ak nepozeráte alebo nepočúvate niečo popri tom, tak krásne sa dá rozmýšľať nad rôznymi vecami a zamýšľať. Takže tak, máme to hotové. Teším sa. Môžem začať vyplňať. Tak. Som rada, že ste boli so mnou toto video. Uvidíme, ako sa mi to podarí teda zostrihať, urýchliť, polepiť. A snad sa vám to bude páčiť. Tak, majte sa krásne. Ahojte.